Ak si myslíte, že záhradkári v zime oddychujú, tak sa mýlite. Pretože budúca úroda je taká, akú starostlivosť venujete ovocným stromčekom počas celého roka. Dobrý deň, pán Hričovský. Áno, dobrý deň a nielen stromčekom, ale aj kríkom, o ktorých budeme dnes hovoriť. Čo vyháňa do záhrad záhradkáru v tomto období? My máme dve etapy rezu pri bobuľovinách. Jedna je po obrati úrody a druhá etapa je teraz. Čierna rybezla, napríklad pri ktorej stojíme, veľmi skoro nám pučí a oneskorený rez môže spôsobovať potom problémy pri hojení rán a pri celkovej úrode. Nezabudnite, že čierna rybezla rodí na jednoročnom dreve. Akékoľvek hlboké skracovanie znamená zhadzovanie si úrody na zem. Budeme rezať pod púčikom alebo nad púčikom? V tomto prípade som povedal, že čierne rybezle nebudeme zakracovať, ale tuto tá vrcholová časť bola napadnutá vožkami. To znamená tesne pod týmto skrútením nad púčikom urobíme takto rez. V prípade rybezlí nezáleží, či je ten púčik vonkajšej strany alebo z vnútornej strany. Obdobne tu máme deformáciu ďalšiu po vožkách. Ten rez urobím takto nad púčikom. Takže v tomto prípade nebudeme robiť radikálny rez. Len keď by sme našli také niektoré rezy, ktoré boli robené nie na konárový krúžok, tuto máte také čapíky. To môžeme odstrániť na konárový krúžok a tam tá rana sa nám potom zacelí. Treba potom ten rez aj ošetriť? Tieto malé rezné plochy, ktoré sú neošetrujeme, ale v prípade väčšieho, keď robíme zmladzovanie, tak môžeme robiť aj zatretie voskom. Chcem pripomenúť, že v kríku čiernej rybezle by nemalo byť staršie drevo ako štvorročné. Ako je to s rezom v prípade bielej a červenej rybezle? Červená a biela rybezla rodia na dvojročnom dreve. To znamená, že tu tieto jednoročné, ktoré sú výhonky, tie môžeme zakracovať. V našom prípade asi na takúto výšku. Červená a biela rybezla by mala mať tých 12 až 15 konárov a výhonov. Tento ker je veľmi prehustený a musíme urobiť aj radikálnejší rez. Tu máme jednoročný výhon, ktorý si neponechám, lebo mi prehusťuje. To znamená, že ho môžem skrátiť na konárový krúžok. Takýto výhon neodhadzujeme, ale si ho upravíme na 18 až 20 cm výšky a takto si tento odrezok môžeme zapichnúť do pôdy, takže jeden púčik ostane nad povrchom pôdy a do jesene máme krásny krík. Samozrejme nebudeme to pichať, keď ešte pôda je zamrznutá, ale založíme to niekde do pivnice a v marci to môžeme napichať a rozmnožiť si. Tento konár celý prehusťuje. Ten by sme odstránili úplne až pri zemi. Je to prestarnutý konár. Tu vidíte znova prípady, ktoré sa stávajú, že sa nechávajú takéto čapíky a táto rana sa nehojí, je suchá. Iné prípady, tento konárik nám ide dovnútra korunky, odstránime ho. Ešte jedna vec, pokiaľ pri čiernych rybeziach sme hovorili, že najstaršie drevo by malo byť 3,5-4 ročné, pri bielých a červených rybeziach by malo byť najstaršie drevo 5-ročné. Pán Hričovský, na záver ešte pár slov o egrešoch. Počul som, že egreše bývajú náchylné na choroby. Je to pravda? Je to pravda. V ostatných rokoch je to najmä americká múčnatka egrešová, ktorá spôsobuje, že plody sú také kožovité, sú prakticky nepoužiteľné. A naše klasické odrody, ktoré máme, ako je biely nádherný, alebo česká koruna, sú veľmi citlivé, i keď sú veľmi kvalitné. My ich môžeme chrániť ochranou pred kvitnutím, chemickou ochranou a potom rezom, ktorý vytvára presvetlené koruny. Či je to už ker, alebo je to stromček. Táto huba vyskytuje sa najmä na týchto koncových výhonoch, teda odporúčam v tomto období skrátiť každý jednoročný výhon aspoň o tých 5 cm nad púčikom. Tieto výhonky potom niekde v krbe alebo v kozube po slovensky spálime. No a druhú vec, ktorú odporúčam, máme odrody, ktoré sú odolné proti americkej múčnatke egrešovej. Je to napríklad Invicta, bieloplodá, Rixanta, krásna, alebo česká odroda Pax, ktorá dokonca ani nemá tieto trny. Teda môžeme ju oberať aj vo večerných hodinách. Tento spodný konár je veľmi nízko položený, teda ho skrátim na konárový krúžok, aby dostal krásny pestovateľský tvar. Koľko konárov zanecháme pri egrešoch? Pri egrešoch by malo byť 8 až maximálne 10 konárov a výhonov. Tieto výhony sú veľmi dôležité, lebo na tých budeme mať úrodu. Pán Hričovský, čo je výhodnejšie? Pestovať radšej stromček alebo kríček? Kríkové tvary majú tú výhodu, že majú dlhšiu životnosť. Je to okolo 18, 20, 25 rokov. Stromčekové tvary, ktoré sú pohodlnejšie pre oberanie, tí majú životnosť 8 až 12 rokov. V tom je rozdiel.